Ahoj partner, sme radi, že ťa zaujímame. Ďakujeme, že si tu. Ahoj, volám sa Julian a toto je môj brat Marcel. Spoločne vedieme V&W Personal Einsatz GmbH. Spojujeme východoeurópske remeselné firmy s nemecky hovoriacimi klientmi z priemyslu a remesiel. A to s úspechom. Každý rok sprostredkujeme tisíce zmluv, ktoré zabezpečujú úspech našich partnerov. Naša služba presahuje len sprostredkovanie. Hľadáme najlepších klientov, postaráme sa o uzavretie zmluvy, skontrolujeme bonitu a koordinujeme tvoj projekt od A po Z. Navrhujeme ti len klientov, ktorí majú solidnú kvalitu alebo zabezpečenie. Tak si môžeš byť istý, že vždy spolupracuješ s najlepšími. Urobíme vstup pre teba veľmi jednoduchý. S niekoľkými kliknutiami nájdeš na našej stránke personaleinsatzprojekte.eu svoj ideálny projekt a môžeš hneď. Ideme. A to najlepšie. Počas celého projektu sa postaráme o komunikáciu s tvojim klientom, aby si sa mohol úplne sústrediť na to najdôležitejšie, svoju prácu na stavbe. Zabezpečujeme, že tvoja práca bude bezpečne a na čas zaplatená. Začni. A najlepšie na tom je, že náš servis je pre teba bezplatný až do prijatia platby. Žiadne skryté náklady, len podpora. Napíš s nami svoju úspešnú históriu. Navštív nás na personaleinsatzprojekte.eu.